Burundi je malá krajina subsaharskej Afriky, ktorá leží na brehu jazera Tanganyika. Na severe hraničí s Rwandou, na východe a juhovýchode s Tanzániou a na západe s Kongskou demokratickou republikou. Na ploche cez 27 tisíc kilometrov štvorcových, čo je taká väčšia polovica Slovenska, žije takmer 12,5 milióna obyvateľov. Burundi má dve hlavné mestá. Administratívnym centrom je Gitega, no hospodárskym Bujumbura. Najväčšiu časť populácie tvoria podobne ako v susednej Rwande Hutu. Nasledujú Tutsi a pôvodné obyvateľstvo Twa. Pôvodné obyvateľstvo žilo v rozsiahlých lesoch, ktoré pokrývali väčšinu krajín. Dnes však tento pygmejský národ stratil svoje prirodzené prostredie a krajina je takmer bez zalesneného územia. Pôda sa tu využíva na poľnohospodárstvo, čo je zároveň aj oblasť, ktorej sa venuje väčšina obyvateľstva. Dohovoríte sa tu anglicky, francúzsky a kirundi. V minulosti časté občianske vojny a spoločenské nepokoje spôsobili, že Burundi je v súčasnosti jedna z najchudobnejších krajín na svete. Zem kolonizovaná Nemcami a Belgičanmi tvorila spolu s Rwandou celok Ruanda-Urundi až do vyhlásenia nezávislosti v roku 1959. Dá sa povedať, že Burundi je jedna veľká dedina. Napriek chýbajúcim lesom je krajina plná zelene a taký bol aj prvý dojem Zoliho zo Šala. Zolo prišiel do Burundi pred 10 rokmi a spolu s manželkou sa venovali humanitárnej pomoci tejto krajine. Posledné roky žije s rodinou na Slovensku, no na tieto miesta sa pravidelne vracia kvôli projektom pomoci v celom regióne. Keďže pohyb po svete má v krvi, dnes ho živí jeho vlastná cestovná kancelária. A aj keď je to tvrdý chlap, svoje srdce nechal práve tu a preto sa rád vracia. Amahoro z Burundi, vítajte v Burundi. Chcel by som vám ukázať krajinu, ktorá mi otvorila bránu do Afriky pred 10 rokmi. Našu cestu začneme v hospodárskom centre, meste Bujumbura, ktoré je najväčším mestom krajiny. Žije tu približne 500 tisíc obyvateľov, no celá metropolitná časť má niečo cez milión. Leží na brehu jazera Tanganyika a vládne tu tropické podnebie. To je však príjemné, keďže leží vo výške takmer 800 metrov nad morom. Infraštruktúra mesta nie je veľmi dobrá a zápchy sú tu na dennom poriadku, no raňajkovať sa musí. Zolo spolu s kamarátom Tarzisom nás zobrali do ich obľúbenej reštaurácie. Všetko je čerstvé, čo je úplne najlepšie na tom jedle. Tam je hovädzie mäso, kravu zabili dneska ráno. Aj keď sú na tom mese trošku muchy, ale to mäso je dobré, tomu mesu nič nie je. Tu sa pečú hranolky a tam je hrášok a nejaká zelenina, ktorá sa uvarí a potom sa to pridáva do tej omačky. Tu krajajú zemiaky. To je veľmi špecifické pre Burundi. To sú zelené banány. A tie zelené banány sa dajú krásne upiecť. Majú veľmi podobnú chuť ako hranolky. Miesto nevyzerá veľmi lákavo, no varia výlučne z čerstvých surovín a ľudia si tu doslova podávajú stoličky. Základom jedál v tejto reštaurácii je omáčka s hovädzím mesom a ako sa na dobrý podnik patrí, obsluhová meso dôkladne naporcuje. Prišli sme vlastne na raňajky, typické burundské raňajky v meste Bujumbura. Pomiešajú všetky možné jedlá, je tu kasava, hovädzie meso, fazula s ryžou a so šťavou. Oni to pomiešajú, najedia sa a vlastne majú to na celý deň. Táto porcia stojí približne 90 centov. Oni si dávajú na raňajky aj takéto fermentované mlieko, ikivugoto. Je to v podstate veľmi dobré. Chutí to veľmi podobne ako u nás doma. Pre tých naozaj chudobnejších Burundianov je toto jedlo na celý deň. Oni nemajú viac peňazí na to, aby jedli viackrát do dňa. Tí bohatší už si dajú dvakrát do dňa, alebo si dajú obeda a večeru, ale tuto momentálne, čo sme v lokálnej reštike, tak tuto títo ľudia jedia naozaj iba raz za deň. Fazula s ryžou je úplne excelentná. Čo je veľmi zaujímavé, že to robia na palmovom oleji. Ten palmový olej dáva tomu úplne inú chuť. Väčšina Burundianov inak jedia oni rukami, tak aj Tarzis. Väčšinou pravou rukou, ľava im stále ostáva čistá. Oni to tak žmolia do tej ruky, pospájajú, povymačajú v tej šťave a vlastne takým spôsobom jedia. Pre mňa to není až taký veľký problém, ale tie hygienické štandardy sú určite nižšie ako u nás doma. Inak mi to celkom chutí, ako je to fakt dobré. Tá ryža s tou fazulou aj so zemiakmi pomiešané. Musíme len súhlasiť. Jedlo bolo naozaj vynikajúce.
Po bohatých raňajkách, obede a večeri v jednom sme sa vydali k jazeru Tanganyika. Aj keď Burundi je vnútrozemský štát, pri Tanganyike máte pocit, že ste na pobreží mora. Jazero poskytuje obživu mnohým ľuďom a my mierime do malej rybárskej dedinky na okraji mesta. Tuto rybár chytá 30 rokov ryby, 16-ročný začal chytať and he is every day outside on the lake. Niekedy má aj dovolenku, nie vždy chytá ryby. Keď chytí tie ryby, tak potom ich predáva lokálnym obchodníkom alebo tí, ktorí vykupujú rybu a berú do reštaurácií, takže v podstate ich hneď predá, z toho vlastne žije. Aj ona, jeho celá rodina. Aj keď rozbúrená hladina jazera sa nedá porovnať s tou morskou, lovenie rýb bez loďky môže byť nebezpečné. Stretnúť tu krokodíla alebo hrocha nie je nezvyčajné. Pohľad na toto druhé najhlbšie jazero sveta, hneď po jazere Bajkale a majestátne hory na strane Konga, bol jednoducho fascinujúci. Dnes opúšťame mesto a mierime na juhovýchod krajiny. Keď som prišiel prvýkrát do Burundi, tak vôbec som nečakal, že krajina bude taká hornatá, taká zelená, taká pekná. Vôbec som nečakal, že tá krajina bude taká zaludnená. Turisticky na mňa moc nepôsobila. Skôr tá kultúra, skôr ten život, ktorý sa tu dá nájsť, je taký špecifický, pretože sa tu dajú zažiť také veci, ktoré sa inde nedajú zažiť. Jednou z takých vecí bola určite návšteva výrobcov palmového oleja. Za výdatného dažďa. Takto si lokálni vyrábajú palmový olej. Je tu taká palmová alej, oni z tých palmových stromov berú ovocie a z toho vlastne rysujú palmový olej, čo v celej krajine ako používajú na miesto oleja väčšinou. Dajú si dole to ovocie, tie bobulky dajú dole, dajú to sem do tohto vedra, tuto celé uvaria. 1,5 hodiny to tam varia a potom, keď je to uvarené, dajú to do tohto stroja. Jak to rysujú, tak to ide pod zem a pod zemou majú urobené také otvory, kanáliky, tunely a prechádza to tam do tých svojich nádržiek, čo tam vidíme. V týchto prvých dierkach je prvý palmoil, ktorý je najkvalitnejší. A potom to prechádza tam, aby sa to pomiešalo s vodou. A tam, keď sa to pomieša s vodou z tých bazénikov, tak to prenesú do tých sudov, kde to opäť uvaria. Hodinu a pol, dve to tam budú variť a potom majú už hotový produkt. Ale prvotne vždy zoberú ten najkvalitnejší produkt, tuto z vedľajšieho, taký prvý bazénik, čo majú. Môžu to robiť v podstate počas celého roka, nepretržite. Výsledný produkt výroby palmového oleja. Takže vlastne takto to vyzerá. Toto keď sa ochladí, tak stuhne. A potom je z toho vlastne taká, vyzerá to ako taký oranžovo-červený tuk. Palmový olej môžeme označiť za pilier miestnej kuchyne. A jedným z hlavných pilierov exportu tejto zeme je určite čaj. Na pestovanie čaju je vždy krásny pohľad. Po ceste sme objavili krásnu plantáž vo výške viac ako 2000 metrov nad morom. Jeho meno je Thierry. On je technik z čajovej továrne. Úplne na začiatku oni musia zasadiť čajové planty, ktoré sú úplne maličké. Zoberú vlastne výhonok z čaje, zoberú to do laboratória, chirurgicky až čistými nástrojmi to pekne osekajú a vlastne zasadia a tak vznikne prvá taká čajová planta. Ďalší ľudia vonku pri čajových plantážach musia prichystať pôdu. Potom vlastne musia počkať jeden rok, aby to mohli vysadiť von na čajové plantáže. Medzi 2 a 3 rokmi sa dá začať zbierať čajové listy k výrobe čaju. Keď zbierajú, tak vlastne iba tieto 3 časti berú. Väčší list, tento menší a toto tu v strede. Na tieto čajové plantáže robia len čierny čaj. Jediný problém, s ktorými bojujú, že počas suchého obdobia tie čajové planty môžu byť také trošku vysušené, vtedy to nie je úplne ideálne. Ani tá pôda nemá až takú vodu a vtedy je to trošku horšie, ale že nejaké insekty alebo škodcov alebo choroby to nemajú. Zbierajú približne okolo 40 kg denne a keď je dažďové obdobie, keď viacej prší a je toho viacej, tak dokážu pozbierať za jeden deň aj 100 kg čajových listov a za 1 kg dostanú približne 4 centy. No, práca to veru nie je ľahká a nazberať stoky listov si vyžaduje určitý cvik. Dostávame sa do cieľa našej cesty, dedinky Rutove. Pôda v tejto časti Burundi nie je veľmi úrodná, no môžete tu nájsť poklad. Jeden z prameňov Nílu, ktorý dáva život naprieč Afrikou. Prišli sme do dedinky, kde býva môj kamarát Tarzis.
Táto dedinka sa nachádza na juhu Burundi. Je to trošku menej zaludnená časť Burundi už, je to blízko tanzanských hraníc. Kedysi sme tu mali projekty, veľmi veľa času som tu strávil, od roku 2013 až do roku 2018 sme sem chodili pravidelne, skoro každý týždeň na 1 až 2 dní. Každé varenie začína nákupom, takže prišli sme do malého obchodíku. Niektoré veci si lokálni ľudia dopestujú a niektoré veci, ktoré nemajú, tak si kúpia v takýchto malých obchodíkoch. Tu sa dajú kúpiť aj ďalšie veci ako sol alebo paradajková omáčka, ktorá sa nedá úplne ľahko vypestovať. Takže to sú aj také potravinové doplnky, ktoré sa dajú dokúpiť. Okrem toho, že sa dá kúpiť ešte zemiaky, ryžu, zelené banány. Kým sme kupovali zeleninu, naša kamera prilákala celú dedinu. Ostáva zohnať už iba hlavný chod večere. Musíme kúpiť kozu. Pán sa živí s predajom kôz a banánov. Tiež tu má na predaj banány. Všetko si sami vypestujú alebo vychovajú si tie kozy a potom to predávajú a z toho žije celá rodina. Teraz práve prebieha vyjednávanie tej kozy, lebo nám dal pán dosť vysokú cenu za tú kozu a momentálne prebieha vyjednávanie, tak uvidíme. Začali sme na 170 tisíc burundských frankov, teraz sme na 130 tisícoch, tak teraz už súhlasil, že koza bude stáť 100 tisíc frankov, ale musíme kúpiť trs banánu, čo stojí 25 tisíc. We can give 110,000 for everything. Dobre, tak sme sa nakoniec dohodli, že zoberieme kozu za 100 tisíc. To je 100 tisíc frankov je približne nejakých 30, 28 eur. 15,000, ja? Tak nakoniec to kúpime aj za 15 tisíc tie banány. Nevadí, zoberieme to aspoň nejakým deťom. To si zoberieme do auta a ideme pre kozu. Kozy v Burundi stoja približne od tých 20 až 30 eur, záleží od veľkosti. V tejto veľkosti kozu kúpite približne za tých 28 eur, čo sme kúpili. Sú aj menšie kozy, ktoré stoja 20 eur, nie je to veľké. Sú naturálne, bio, vyrastli na trave a na odpadkoch. Máme nakúpené, ide sa variť. Po ceste k Tarzisovi sme sa zastavili na miestnom futbalovom ihrisku, kde svojho času Zolo trénoval malé deti hrať futbal. Burundi majú strašne radi futbal, veľmi radi hrávajú. V každej dedine majú futbalové zápasy, majú svoju ligu, či malú alebo veľkú. Na tomto ihrisku som si aj ja viackrát zahral futbal. Aj tieto dresy sú zo Slovenska v podstate. Ľudia strašne radi chodia na futbal, hlavne sa pozerať a fandiť. Keď dajú gól, tak behnú do ihriska kompletne a tešia sa tomu. Je to úplne jedno, že ktorý z nich dá gól. Vždy sa tešia, len nech je gól. Lokálne deti sa veľmi radi hrajú s bielými. Robia si z toho srandu takisto ako my, ale je to super. A čo taká malá vec, že Tarzis chodil do tejto školy, čo tu vidíme v pozadí? It's a secondary school? Yes, secondary school. And a odtiaľ sa z tej strednej školy išiel na univerzitu. Študoval psychológiu. Tarzis nevie napríklad hrať futbal, ale je veľmi dobrý basketbalista, to viem o ňom. Miestne deti v tom však majú jasno. Futbal tu kráľuje a samozrejme rovnako majú jasno aj v tom, čo im chutí na tanieri. Some rice or beans. Rice or beans. Yes. Yeah. Yeah. Do you like ňama? Yes, yes. Ňama. Ňama je meso, aby sme vedeli, hej? Všetci majú radi meso, všetci. Bohužiaľ máme iba jednu kozu. Kým sme boli na ihrisku, kde sa kvôli nám prestalo hrať, priatelia pripravili kozu na porciovanie. Máme tu kozičku, chalani z Burundi. To vedia veľmi dobre pripraviť. Každý jeden chlap to vie robiť v podstate v krajine. Teraz nám ju rozoberie a potom nám meso pripravia na brošety. Tu v južnej časti Burundi najradšej majú ľudia kozu. Druhé najobľúbenejšie je krava. Prvýkrát to inak vidím, jak to robia. U nás doma vešajú kozy na zadné nohy. Tu vešajú kozy hlavou hore a kožu dávajú dole rukou. To celé z toho dôvodu, aby nepoškodili tú kožu. A kožu predajú za 1000 burundských frankov, čo je v prepočte približne 30 centov. Aj vnútornosti využijú, vyčistia, či už čreva alebo žalúdok a tiež skonzumujú. Which part of the goat is the most soft? Ako najlepšiu časť kozy považujú práve chrbticu, lebo je najmäkšia časť. Celkom rýchlo mu to ide. Pitvanie kozy nebola práve Zuliho parketa, no aj on chcel priložiť ruku k dielu. Can I try to cut? To je veľmi podobné, tak ako by si krajal mrkvu. Ten banán zelený má úplne inú konzistenciu ako klasický žltý banán, sladký. Ten banán nie je úplne tvrdý, je tak konzistencie jak nejaká cuketa. On sa to pokraja na takéto kúsky. Ja mám strašne rád tieto banány. Majú veľmi podobnú chuť jak zemiaky.
ale predsa je to trošku iné. Veľmi je to dobré s majonézou. Úplne dobré, aj s kečupom je to super, ale najlepšie je to s majonézou. Aj keď v tejto krajine tá majonéza je niekedy taká, nie je vždy úplne najlepší nápad dávať, hlavne keď to majú na slnku pár hodín. To je ako tý. This one? Yes. Aha, takže oni to úplne chcú vysekať. Asi je to horké, keď sa to nie je úplne dobre vyreže. It's good. Teraz mi hovorí, že je to už OK. Aby z toho banánu ešte niečo ostalo, že? Jemu to ide oveľa rýchlejšie ako mne, pozri sa. Z takého jedného trsu sa naje dosť veľa ľudí, inak keď tak bereš dole, mám posekané všetky tie banány. Ešte koľko má na tom trse a už... No to je super na tejto krajine, že naozaj za drobné peniaze sa najedia. Suroviny máme pripravené. Poďme na samotné brošety, teda meso na paličke. Trvalo mu to asi hodinku, kým to pripravil do tejto formy. To je pečienka, to bude veľmi chutné, to bude úplne super. Neskôr napichneme na paličky a upečieme to na tom drevenom uhlíku. Ešte počkáme, kým trošku rozkrája viac toho mesa. Toto meso sa tiež rozkrája na také kúsky, ktoré sa napichnú na paličky a potom ich krásne sa ešte osolia. Oni to namažú ešte so štecom a s olejom a potom to chytí takú perfektnú chuť. Ja osobne mám veľmi rád pečienku napríklad. Je strašne dobrá. Mám rád aj žalúdok, ako, to je ako držková. To je úplne super. Aj srdiečko je super. Dá sa celú kozu skonzumovať, úplne celú, bez problémov. No a máme pripravené paličky. Môžeme to aj pomiešať, dáme tam aj pečienku. Dáme tam aj zo srdiečka. Takže tak, ako som to ja spravil, nebolo to úplne správne. A keby som to tak nechal, tak by to nebolo úplne dobre prepečené. Oni majú svoju techniku, ako to tam nasadzujú, to do celej dĺžky dávajú to meso. A vlastne záleží aj na tom nasadení toho mesa, aby sa to dobre prepieklo. Ja som to len tak poprepichal a nebolo to úplne dobré. Tak toto vyzerá aj oveľa lepšie, aj originálnejšie. A lepšie sa to aj prepečie. Oni takto grillujú každý deň, kompletne, každý deň, večer, to je ich hlavné jedlo. Inak niekedy to robia tak, že majú disk od kolesa, ktorý je veľmi podobné tomuto disku alebo niečo, čo pozvárali, alebo pozvárajú niečo podobné, do toho dajú to drevené uhlie a vlastne zapália to drevené uhlie a dajú na to takú mriežku železnú a na tom to jednoducho ugrillujú. Dokonca oni sú tak strašne naučení robiť všetko na grille, že aj v tých lepších reštauráciách vzadu v kuchyne to robia úplne rovnakým spôsobom. My to nevidíme, ale viem, že to tak robia. Jednoducho tak sú naučení a keď to už donesú von, my ani nevieme, že to robia. Prvá brošetka je hotová. Takto. A ešte je to trošku horúce, ale teraz už aspoň viem tú paličku chytiť. Dobre to je. Je to dobre upečené, je to dobre mäkké. Skúsiť k tomu dám ešte aj cibulku. Hrubu. No to už bolo viacej šlachovité. A stále je to dobré. Brošety musia chutiť. A čo vyprážané banány? Trošku je to ešte horúce, je to čerstvo. Vyfritované. To má veľmi podobnú chuť k našim fritovaným, vypráženým hranolkám. Mne chutia tieto lepšie ako hranolky, ako je to fakt dobre. Už len majonéza chýba, bolo by to úplne dokonalé. Ja si dám ešte tie banány, lebo sú fakt dobré. Zoli si veru jedlo nenechal pre seba. Nakrmil hlavne ľudí z dediny. My doma žijeme veľmi stresový život. Oni majú na všetko čas, všetko to berú s úsmevom. Je to stále také nostalgické, keď človek vystúpi z toho lietadla, vie kam aj vie, čo má robiť. Vraciam sa sem rád. Je to veľmi príjemné stretnúť sa s kamarátmi, s ktorými sme sa stretávali 7 až 8 rokov.
Máme pred sebou posledný deň v Burundi. Zolo nás vzal na miesto, ktoré aj vďaka nemu nie je miestom, kde ľudia hladujú. Dnes som vás priviezol na miesto, kde som pracoval posledných 10 rokov. Je tu organizácia zo Slovenska, ktorá plne financuje sirotinec a malnutričný projekt, kde sa stravuje 250 detí denne a 15 sirôt, ktoré sú tu 24 hodín denne celý rok. Tie naše siroty a deti tu žijú v veľmi skromných podmienkach. Toto je kuchyňa, tu sa varí každý deň. Tu napríklad práve teraz varíme lenga lenga. To je taký miestny špenát pomiešané s ovcou. Okrem nôh a hlavy je tam všetko a samozrejme koža tam nie je. K tomu sa ešte podáva väčšinou rýža, alebo zemiaky, alebo múka kukuričná, ktorú väčšinou tiež uvaria, robia z toho kukuričnú kašu. Kým sa obed uvarí, Zolo ako vždy priniesol miestnym oblečenie, ktoré vyzbieral od ľudí na Slovensku. Nemôžem. Dať každému nemôžeme. Musíme to trošku skoordinovať, lebo inak by to celé tu potrhali, dotrhali a hlavne by sa zranili všetky deti. Takže girl. Stalo sa nám v Ugande raz, že sme úplne rozbalili všetko a všetci sa tam došlapali, doranili sa, tie deti sa tam pobili. Ja to vnímam tak, že áno, nedá sa dať všetkým, žije tu 13 miliónov ľudí, ale aspoň keď dáme niekomu, tak je to vždy lepšie ako nikomu. Trikrát do roka im rozdáme približne 50 až 100 kg oblečenia, čo je aspoň pre tieto chudobné lokality niečo. Aj keď je Zolo tvrdý chlap, srdce má jednoducho na správnom mieste a rozhodol sa pozvať deti na obed. Toto je základná škola, začína sa odtiaľto a pokračuje dozadu tie zadné budovy a ešte za týmito budovami je stredná škola. Oni tu sedia v tých laviciach, väčšinou traja, štyria v jednej lavici. V jednej triede ich niekedy aj 50, aj viac. Už som zažil triedy, kde ich bolo aj 100. Toto je pán riaditeľ školy. Poznáme ho už asi 12 rokov. On je riaditeľ aj v našom sirotinci. Pomáha nám tu práve v tom prepojení, aby sme mali prepojený sirotinec s malnutričným projektom aj so školou. Miera gramotnosti a úroveň vzdelania v Burundi je pomerne nízka. V krajine chýbajú učitelia a zďaleka nie všetci majú prístup k vzdelávaniu. Ja som sa opýtal, že či pani učiteľka z francúzštiny, či vie rozprávať po francúzsky. Pán riaditeľ povedal, že môže to skúsiť. Ale ona zrejme asi to neskúsi. Častokrát francúzštinu učia ľudia, ktorí po francúzsky ledva rozprávajú. Našťastie toto nebol náš prípad. Pán riaditeľ sa snaží si zodpovedne vyberať učiteľov. Teraz sme sa ich spýtali, že čo by chceli byť, keď skončia školu. Tak jeden povedal prezident, druhý učiteľ, druhý policajt, ďalšia chce byť lekárka. Takže chcú byť lekári, aby mohli pomôcť ostatným ľuďom byť zdraví. Tak ako všade inde na svete, aj tu majú deti svoje sny. Zoli samozrejme vie, že vzdelanie je pre nich jediná šanca, ako netrpieť hladom. They are still young, they're still children. And this is the time when they have to learn a lot. Deti jeho rady do života počúvali doslova so zatajeným dychom a ich reakcia by nenechala nikoho chladným. Ukázali nám, čo sa dnes naučili. Deti sem chodia jesť do tejto miestnosti. Raz do týždňa majú mäso. Dneska je práve ten deň, keď majú mäso. Tu sa zmestí približne 60 až 70 detí. A potom príde ďalšia skupinka, lebo spolu ich je 250. Ešte pred jedlom je tu zvykom, že sa pomodlia. Väčšinou to robí pán riaditeľ, ktorý začne sa modliť a spoločne sa pomodlia. Na začiatku, keď sme tento projekt rozbiehali, tak sme sa snažili tým deťom ukázať, ako sa je vidličkou alebo lyžičkou, ale nejak sa nám to nepodarilo, takže sa zachovalo dodnes, že všetci deti jedia rukami. Chytia najprv tú kukuričnú kašu do ruky, postláčajú, namočia do šťavičky, pripnú mäsko a pekne to spapajú. Je to klasicky spravené v palmovom oleji so zeleninou, spoločne uvarené. A celá koza tam vlastne, tu vidím pečienku, tu je zo žalúdka niečo, tu je mäsko.
Celá koza je uvarená. Je to fakt dobre prevarené. To super. Kontakt s chudobou a s biedou som to prijal, pretože chápem tomu, že nie všade ľudia môžu mať dobrý život. Toto je jedna z tých krajín, kde ten život nie je dobrý. Takže občas ma to tak emočne pohlo, beriem to ako normálnu súčasť života. Pre mňa je cestovanie dôležité, jedno z najdôležitejších vecí na svete, pretože mi to dáva zmysel života. Je to jednoducho taká vec, kde sa človek každý deň naučí niečo nové. Úplne čo najviac mám rád na cestovaní, že človek musí za svoju komfortnú zónu a za tou komfortnou zónou sa dá najviac naučiť. Cestovať sa dá do konca života, to znamená, dá sa učiť do konca života, čo je pre mňa veľmi dôležité.